Ahojte všetci. Tí, čo sa chceli dočkať, sa dočkali. Nachádzame sa totiž v kasíne vo Zvolene. A viete prečo? Lebo bude vylosovanie našej súťaži metalindiavskej, ktorú sme dali nedávno. A kde inde by sme mohli hrať a vyhrať ako v kasíne. Takže všetkých tých, ktorí vyhrajú, pozdravujem. Ale aj všetkých tých, ktorí nevyhrajú, pozdravujem. Takže ideme na to. Budeme najprv žrebovať teda tú hlavnú cenu. Hlavnú cenu za správnu odpoveď, ktorú ste mali nám napísať na našej Facebookovej stránke. Mali ste na plagát napísať, že plagát bol v klube Harley Salon Bratislava. Takže ideme žrebovať. Vieš, že som si zabudol okuliare, bude čítať všetko Andy, kto čo vyhral. Takže budem prvého výhercu. Výťazka je žena, je to Mária Marienka. Mária Marienka, tu je. Takže Mária Marienka, ozví sa nám na Facebookovú stránku, napíš nám správu a dohodneme, aby si si prevzala výhru, CDčko a podpis kartu. A prejdeme ešte na bonusovú cenu, na bonusové žrebovanie. A do tejto súťaže sú zapojené úplne všetci. Aj tí, čo nemali správnu odpoveď, všetci tí, ktorí lajkovali alebo zdieľali na našej facebookovej stránke daný plagát. Takže idem žrebovať a ešte poviem, že táto premiová cena je mini disk, mini CD a taktiež podpisová karta. A získava ju Zuzana Novohradská. Takže takisto gratulujeme, napíš nám a a dohodneme, ako sa dostaneš k tomu CD-čku. Takže dneska nám držte palce, lebo hráme naozaj o všetko. Kasíno, Zvolene, Metalinda, 33 rokov. Čaute, ahoj.